Týmša a čaute, teraz som akorát na zastávke a idem do školy. Čo som kontrolujem príklad, lebo mám v kamere, mám novú kameru a mám tam, aj keď to zmontoval kameru. To sa volá, že Gamer and Mobile, čiže môžeš si na telefónu, ale že tam to stojí a tam máš, koľko jazdí to auto. Už som tu našla aspoň, viac než polovičku aut, ktorí prekočovali rýchlosť 50, viac než 55, viac než 60, čo ho by nemali. Keby som bola policajt, už by som im dala pokutu, to by platilo pre aj vás. Dobre, než som natočil tento náš ďalší vlog, je preto, lebo mám novú novinku, ktorou si všetci chcieť a vedieť a poznať. Ako chodím do školy. Aj do školy. Ako chodím do školy a možno aj do školy. Lenže preto, lebo zajtra sú už prázdniny veľkonočné, tak to bude trochu ináč. Takže až v pondelok uvidíte, ako chodím do. Takže to je to. A teraz chodím zo školy, moja škola je tam ďalej. Vidíte, pôjdem hneďka. Teraz sa pozrieť na ňu bližšie. O 46 mi ide 13:46. Ako môžete vidieť. Tam je vzadu škola, neviem, či ju uvidíte. Dobre, začneme so mnou. Som v 5. B triede. Je na 26. Neviem presne koľko chalanov je, ale chalanov je viac. Čakám tu veľmi dlho, lebo mám teraz 11 hodín. A už... tu není asi nie. Není. To je dobré. A ako musím vidieť, teraz to ide na a mám to není blondiak. Lebo som si napravovala jednu šňúrku z týchto, ako vidíte, jednu tu nehral snu, lebo som si musela napraviť. A on si myslel, že keď robím toto, ďalej, až tam sem. Tak teraz a najhodnejšie je to, že on je na tej zastávke a to je veľmi blízko mňa. A teraz som mi stále do kolečka vysmieva. Nie, že by mi to vadilo, lenže keď sa tak vedel pozrieť, tak jeho ľúto. Nie je z mojej triedy, takže mám šťastie, ale vždy to bolo nejaká vtedy, keby som to najmenej nečakala. Včera v našej triede som musel spolu sedieť a vysmieval som ich pod lavicou. Keď sme mali upratovať po koncerte niečo, tak som musel byť tiež tej triedy spolu. Aj to hrozná. Ale mám šťastie na jeden, že už to tak veľmi trápi, ako keď to bol prvý deň. Stala som tam, na tom obratníku a to som vysmiela. Ale ak idem tam, je to počuť. A jedného kamaráta, ktorého tiež neznášam. A ten ešte rozlišný. Dobre, takže tento vlog by som mohol končiť, aj keď sa mi nechce, lebo som chcel vidieť. Toto video vydal hneď, ako dojdem domov a budem mať Wi-Fi-nu. Blondiak ešte nejde. A jeho kapucňák ešte nejde. Blondiak chodí, lebo je blond, vlastne to viete, a kapucňák chodí stále na tú kapcu. Prepáčte, že stále rýchlo hovorím, ale keď si všimnete a budem rýchlejšie hovoriť, tak som nervózna, lebo neviem, kedy dojde blondiak a neviem, kedy dojde autobus. Ale vždy je najlepšie to, že sa postavím sem. Tu, ktorý ste tu? Takto. A keď mi tam v diaľke, po tej ceste, keď budem, ten prvý, čo tu vidím človeka, ja nemôžem mať nechajšie
to, čo bude tancať. Dobre, autobus nebude prvý, podľa mňa nebude autobus prvý, takto. Ja mám možno predbehnúť. Ja sa čujem na krajíčok a autobus musí byť prvý, než tí ľudia. A človek má... Prejde. Ja by som prehrala. To by bolo na dneska všetko. Skúsim sa mi vyrovnať, možno aj nie. A to je všetko.